Vy ste boli súčasťou aj show Československo má talent a stále teda ste aj boli. Čo pre vás znamenal talent? Talent, no to bola, že to bola úplne iná skúsenosť a mala som pocit, že ja, keď ma prvýkrát zavolali, že či tam vôbec patrím, a samozrejme mala som aj množstvo, doteraz mám všelijaké kritiky, ale potom som si povedala, že už to netreba čítať, ale, lebo treba byť aj taký, trošku taký iný človek, nielen milý, lebo nedá sa byť stále milý, to je nudné. Tak ako v Paneláku som hrala akože takú akože si takú emancipovanú, nazvime to, hej. A všetci si mysleli, že ja som aj taká tichšie, taká v súkromí, ale nie je to tak, pretože keď vás človek stretne a spozná v súkromí, tak zistíte, že teda ja, že som niekto iný, ale ja stále hovorím, to je moja práca, to je niekto iný. Aj v tom talente som niekto iný, aj keď to nevyzerá, ale je to tak. A talent musíte urobiť zase inak. Musíte byť možno viac otvorenejší. Ja hovorím, nemôžeme byť nudné. Či v manželstve, v partnerstve, v živote, na javisku a v šovke. A ja som zástanca, že nechcem byť nudná. A čo to znamená? No to neviete, ale možno je to tým, že máte iné vlasy. A keď máme iné šaty, tak sa tak inač správam. A tak ďalej, že proste dodáva mi to tiež, ako som oblečená, takú energiu, alebo takú radosť, alebo proste niečo mi to dodáva. A samozrejme, kto so mnou spolupracuje, tak to tiež, samozrejme. Ale je to úplne niečo iné, pretože a som sa naučila po tých ročníkoch, ako hodnotiť tých ľudí. A je to tiež je to strašne, ja mám tiež trému niekoho ohodnotiť. Ono to není, akože nevyzerá to, že by som sa tak akože stále smiala, ale takto mi ide hlava, aby som povedala tomu účinkujúcemu, púč niečo vtipné, alebo aj keď kritické, ale musíte to povedať, aby ste ho neurazili. A takto mi ide hlava, aj keď sa smejem, a tiež mám trému, že ako to povedať a ako byť zaujímavá aj pre televíziu, pre divákov a tak ďalej. A všetko vám ide v tej hlave, hej, aby ste sa neopakovali to, čo povedali kolegovia. Čiže je to tiež náročná práca a samozrejme pre nás ženy vždy musíme prísť o 3 hodiny skôr do práce, aby sme boli krásne. To si nikto neuvedomuje, čiže my musíme prísť skôr, všetko skôr si naplánovať, aby sme boli krásne, aby sme nemali opuchnuté oči už v našom veku. A teraz, keď stojíte aj ešte na tých opätkoch, mnohí vás bolia, to chlapi nemajú. Oni proste sa oblečú a idú. My sa musíme naličiť, obliecť, dať si opätky a to je stále, hovorím, to je strašné. A vydržať v tom, byť stále pekná, usmievavá, vzadu ramena, aby ste boli proste aj sexy. A oni tam sedia a sa rozprávajú. A my máme ešte toto všetko. Z nás musí niečo, nejaké vety, nejaké súvete, nejaká pointa výsť a oni z ich vidia a my musíme byť ešte priam krásne, usmievavé a plné lány. Takže asi tak. Nie je jednoduché byť ženou. Nie je jednoduché byť ženou a ešte byť akože proste byť v obraze, byť akože stále na sebe samozrejme pracovať. A to hovorím, že netreba sa, ako sa hovorí, že usalašiť. To mi raz Ľubica Čekovská povedala. Hovorí, nemôžeme sa usalašiť či vo vzťahu, či v práci, lebo potom budeme nudné. A už nebudeme zaujímavé. Predsa naša práca je, že musíme stále na sebe pracovať. Tak sa snažíme.